Zdravím vás, vážení priatelia. Dnes tu mám vzácneho hostia. A tohto hostia niečo spája so zvučkou, ktorú ste predtým počuli. Vítam dnes Oskara Rožu, autora hudby k zvučke, ktorú používam ako dišputy. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja som rád, že konečne nám to vyšlo, lebo sa na tejto udalosti dohadujeme už možno aj 5 rokov. No COVID. Už niekde v medzi covidovom období už sme volávali. Ale mali sme rozhovor cez nejakú aplikáciu, ale to bolo ešte bez ostychu pre Infovojnu. To bolo tam uverejnené. Môže byť. Keď sme sa teda Každopádne ja sa teším, že som konečne v tvojej legendárnej pivnici a že budem môcť odpovedať na tvoje otázky, lebo tvoje otázky stoja za to. Tak ďakujem veľmi pekne. Som tvoj fanúšik dlhoročný. Ďakujem veľmi pekne. No ja by som povedal, ja začnem hneď z kraja. Ty si umelec, ktorý v istom momente to psychicky nezvládol a začal sa vyjadrovať k veciam verejným. V podstate to je ten istý scenár, aký bol aj u mňa, že tiež som to do istého momentu akože však nejako bude a potom prišiel moment, že no nebude. A proste, aby som sa nezbláznil, tak som ja otvoril tento kanál a ty si sa tiež začal vyjadrovať k veciam verejným a veciam, ktoré ťa trápili a veciam, ktoré, by som povedal, boli v prudkom rozpore s tvojou logikou. Dá sa to vidieť aj z tohto pohľadu, dá sa to vidieť aj z opačného pohľadu. Ja som sa vyjadroval vždy, ako všetkému. Dokonca v tejto internetovej sfére toho Facebooku som dávno predtým, než sa ten Facebook naozaj stal teda naozajstnou stokou, sociálnou stokou. Nechcem nikoho uraziť, ale čím ďalej, tým menej ľudí je ochotných tam vôbec zostať a už tie argumenty, že ja som tam len preto, aby som mohol urobiť nejaké promotion. Akože dobre, ale boli aj iné formáty, bol aj MySpace, ktorý bol fantastický pre muzikantov na začiatku, potom nejaké vyššie sily zafungovali a MySpace zrazu skrachoval a potom hneď na to prišiel Facebook. No, ale to je iná téma. Každopádne ja som sa vyjadroval vždy a vždy som mal vyhranený postoj k istým veciam, či sa to teda týka umeleckej slobody, alebo slobody slova, alebo nejakej slobody ako takej, hľadania významu toho slova. A samozrejme aj kopec iných tém. Nikdy som nebol ten typ umelca, ktorý by sa snažil nejak ako paranoidne sa skrývať, len aby nemusel svoj názor povedať. Naopak, my sme boli, celá naša generácia si myslím, že sme boli nastavení tak tým, že sme zažili revolúciu práve v období, kedy sme boli v puberte, sme mali 17-18 rokov, a svojím spôsobom sme boli vtiahnutí do toho spoločenského, ako keby do tých spoločenských udalostí. Tak ja som s týmto problém nikdy nemal. Ľudia, ktorí ma poznajú z kontaktov mojich civilných, vedia, že som nikdy si ani servítku veľmi pred ústa nebral a vždy som hovoril to, čo si myslím. Akurát v jednom období, to bolo si myslím, že okolo roku 2015, keď sa v rýchlom slede stalo zo pár takých udalostí, ako napríklad Ebola outbreak v Afrike, takéto prvé odpadávanie a prosenie do kamery, že pomôžte nám. Zároveň zostrelenie lietadla MH17 nad ukrajinským územím ruským bukom. Stalo sa, no. Tak bolo povedané. Suď prípade. Áno, a potom bola ešte tretia udalosť, kedy izraelskí vojaci na nejakom ihrisku zastrelili 14-ročného palestínskeho chlapca. A to sa udialo v jeden týždeň všetko. A ja som vtedy zdieľal na Facebooku, som niečo išiel zazdieľať a jak som teda dal ten enter, tak mi vybehla také okno, ktoré sa ma pýtalo, že či som si naozaj istý, že toto chcem zdieľať. S takým krokodílom. Taká Lakosté. Áno, s lakostom. Ja som sa tak na to pozeral. Hovorím si, no dobre, končíme. Vtedy som odišiel vlastne z Facebooku. A ja ako osoba Oskar Roža, respektíve ja pod môjim pseudonymom, ktorý bol vtedy verejne známy babkacvajgulka.com.
To ani neviem, lebo ja som 2015 len začal s Facebookom. Ja som vtedy odišiel, povedal som si, predsa len mám veľmi, veľmi maličké deti, zrovna sa narodil prvý syn, budem sa venovať rodine, nebudem ja tu proste sa nejakým spôsobom ako vyjadrovať k niečomu, čo je pre mnohých jasné a pre tých, ktorých to nie je jasné, tak asi potrebujú viac času na to, aby to pochopili. No a takto išli roky, potom prišiel ten COVID, kedy už ma tak bralo, lebo už v tej nespravodlivosti a toho svinstva a tej šialenej ľahostajnosti ľudí, ktorým zrazu stačilo si nafúknuť len tú svoju vlastnú bublinu a vôbec ich nezaujímalo, že tuto hneď vedľa sa ako deje naozaj veľmi nepríjemná a hnusná nespravodlivosť. Tak už ma tak bralo, aj som tak uvažoval, že čo, ale stále ešte tie deti boli také mladé. No ale potom v podstate prišla veľká udalosť, moja práca na novej úprave štátnej hymny Slovenskej republiky, kedy isté sily, dnes už vieme, kým zaplatené. Áno, chvála Bohu. Dnes už vieme, kým boli hojne zaplatené. Našli sa prevodné príkazy. Tak som bol ako keby vytlačený z toho tieňa do svetiel reflektorov a tak som sa začal vyjadrovať a ako nebol som natoľko striktný, že by som sa teda vyjadroval len k tomu umeleckému aspektu, ale poňal som do toho aj trošku širší aspekt, lebo nakoľko sa k mojej hudbe alebo k našej hudbe vyjadrovali ľudia, ktorí s hudbou naozaj nemajú nič spoločné a nevedia ju v podstate v kľude ani len vypočuť si. Nie je to ešte mať nejaký aspoň laický a nebodaj fundovaný názor. Tak som si povedal, že je dobre nejak odpovedať. No, ako nie, že by som ja chcel s niekým bojovať, lebo ja nikdy neútočím prvý, ale keď na mňa zaútočí nejaký pán poslanec Hlina alebo Šimečka alebo niekto, no tak ako nemám dôvod sa k tomu nepostaviť ako chlap. Ale ja myslím, že celkom správne, lebo v podstate z predmetu, ktorý bol čisto umelecký, sa stal problém čisto politický. Ja som tak naivne si myslel, že vlastne toto ešte dokonca, keď tá kauza začala a začali sa tam už vyjadrovať tí fakt najlepší slovenskí umelci ako Dorota Nótová, Jaroslávik a ten Petraník, taký celá táto elita umelecká slovenská, tak som ešte hovoril, že to je dobré. Je dobré, jak sa stalo. Konečne sme aspoň rozprúdili nejakú spoločenskú debatu. Len to som naozaj netušil, že do akých obľudných rozmerov to zaleze, keď dajme tomu, ja mám spoločnú fotku s Daným Kollárom, ktorého stretnem v Londýne počas toho, ako s Lukášom Machalom ideme sa pozrieť do Abbey Road, že či tam náhodou nebudeme miešať. No. Takže ja som v tomto smere bol trošku naivný, kedy som si myslel, že naozaj je každému jasné, že téma štátnej hymny Slovenskej republiky je apolitická vec. To nemá s politikou nič spoločné. To je rovnako pre akúkoľvek garnitúru, rovnako pre prezidenta, rovnako pre vrátnika v Národnej rade, rovnako pre teba, pre mňa, pre každého. Ja som ju písal s tým. Pre každého, paradoxne. Akurát som potom povedal, že tí, ktorí ste ju odmietli ešte predtým, než ste ju počuli, no tak nie je pre vás. No ale vieš, kde bol problém? Aké logické? Problém bol v jednej jedinej veci. Martina Šimkovičová. Nie. Problém tak bol potom Dani Kollár. Ani Dani Kollár. Ty, keby si mal preukaz člena Progresívneho Slovenska, ty tam môžeš dať hasičskú hymnu. Tada. Tak bez debaty. A povedať, že je to národná hymna a oni ti to všetci zožerú a ešte budú útočiť na tých, ktorí budú tvrdiť... By ma obraňovali. Áno, by ťa obraňovali vlastným telom, ktorí budú tvrdiť, že ne, to není hasičská hymna, že to je národná hymna. Proste ten problém tvoj bol nie hymna, ale to, na ktorej strane barikády si sa ocitol. Áno, len ja som na žiadnej strane barikády nebol.
Ja si lebo myslím, oni ma tam umelo vsotili, ako to, že ja naozaj mám obrovské výhrady voči stranám typu Progresívne Slovensko, nebo aj tí demokrati, a mám, dajme tomu, obrovské výhrady k súčasnej konštelácii strany SAS, ktorá s tým SAS, ktoré niekedy dávno Sulík zakladal, alebo čo, už vôbec nemá nič spoločné. Nechcem zabiehať do politiky ani to analyzovať. A to, že mám výhrady, je jedna vec, ale ja mám rovnako výhrady aj voči tým stranám, ktoré sú dneska pri moci. A keď sa kormidlo otočí, no tak ja budem stále pokračovať v mojom videní sveta. To znamená, že mňa nejak blatantne chytiť a hodiť do tábora tých alebo do tábora tých je absolútne krátkozraké. Lebo mňa si nemôže kúpiť ani jedna, ani druhá strana. A keď sa vrátim k tej hymne samotnej... Pardon, že ti do toho skáčem, drž myšlienku. Tie jednoduché progresívne mozgy fungujú len v binárnom kóde. Áno, buď si s nami, Pexeso. a keď nie si s nami, tak si automaticky proti nám. Myslenie Pexeso. Keďže si nebol s nimi, tak automaticky si ruský troll a ja neviem, agent a... No, ja by som napríklad veľmi chcel, aby sme tu mali, keď tu máme mať teda atomové elektrárne, aby boli made by Russia. No, kľudne aj made Papua Nová Gvinea. Mne to je jedno. Tak ja si myslím, že tie ruské sú naozaj kvalitné, zodpovedné, ich údržba a celý servis je podstatne lacnejší ako tie západné. A tak to teraz ako naozaj srandujeme na rôzne témy a ešte malý disclaimer by som chcel povedať, že ja nie som odborník na nič, na žiadnu z tém, o ktorých sa tu budeme baviť, možno s výnimkou nejakých možno otázok, ktoré sa budú týkať hudby alebo nejakých hudobných procesov. Takže moje slova berte ako slova takého šaša, ktorý si len hovorí, čo som že doma to neskúšejte. Jo, presne. Tieto pokusy, áno. No, čiže bohužiaľ je to tak, ako to je. No, to, odkiaľ vietor fúka, je dneska už jasné každému. Lebo aj to, čo sa oni snažili smerom ku mne vytvoriť nejakú fikciu, aký som, a furt na mňa lepiť nejaké nálepky. Tak naozaj sa im to veľmi nepodarilo. Cítim sa ako taká protiruská sankcia, lebo naozaj... Ktorá nevyšla, lebo proste čím viac tlačili na pilu, tak tým som ja mal a dodnes mám proste zo veľmi, veľmi širokej verejnosti fantastické ohlasy. Proste, a to nie teraz len ohľadom hymny, že sa ľuďom tá hymna naozaj páči a že majú húcu kožu, keď ju počujú, ale aj ohľadom proste mňa ako takého. Mne sa ani raz v živote nestalo. No prvýkrát sa mi to stalo predvčerom na jednom koncerte, kedy prišiel nemenovaný muzikant, ktorý sa mi snažil povedať, ja som mu to potom vložil do úst zaňho, že musím ti povedať, že muzikant si fantastický, a potom sa tak ako zachoktal, a ja som mu povedal, že čo chceš povedať, akože muzikant si fantastický, ale ako človek si No, tak som to nechcel povedať. Ja hovorím, však kľudne to povedz. Že to prežijem. Áno, ja s tým ako nemám problém. Čiže oni sami sa ako keby nevedia nájsť, aj keď s niekým debatujem na túto tému, že dobre, tak mi povedz, čo ti na tom celom vadí. No, a toto teraz. Lebo si sa odfotil s Bombicom. A ja hovorím, ľudia zlatí, ja aj keby som sa odfotil v centrále Ku Klux Klanu, to neznamená, že ja som Ku Klux Klan. Ako čo vy viete o mojich dôvodoch, prečo ja som sa s tým človekom išiel zoznámiť? Ja som sa s ním videl prvýkrát, ja som si s tým prvýkrát podal ruku, prvýkrát som sa mu pozrel do očí, prvýkrát som s ním mal nejakú debatu, aby som si ja mohol urobiť takisto svoj názor na ňo. Autentický. A tu sme napríklad, keď sa bavíme o ňom. U toho problému. No. Ty si nemáš čo robiť svoj názor, ty máš prevziať ich názor. Tak, čiže keď toto obhájiš, tak potom príde, že no ale prečo si to robil vtedy, keď je tam tá zlá Martina? Oni samozrejme nepovedia Martina, oni povedia zlá Šimkovičová. Mm-hmm. A ty im na to povieš, viete, za prvé, z pozície tvorcu a mňa, ktorý som mal nejaký zámer umelecký s tou hymnou, je mi úplne ukradnuté. Či tam je Fero, Jožo, Martina, Zúza alebo mimozemšťan. Lebo ja som ponúkol istú ideu a bolo buď na ňu zareagované, alebo nebolo na ňu zareagované. Lebo už Maďarič mohol na ňu zareagovať.
to už by som bol smerák. Napríklad. No, čiže to je prvá vec. Ja oslovujem inštitúciu, nie konkrétnu osobu, alebo to je naozaj tak, že za to, že je tam konkrétna osoba X, tak my teraz budeme ostentatívne, akože my umelci s týmto nechceme nič mať, lebo Martina stopla peniaze LGBTI pochodu a presunula tú položku na opravu strechy Slovenskej filharmonie. Výborne! Tlieskam! Má prvý obrovský červený bod u mňa. To som si aj ja všimol. Napríklad. Pamätám. To znamená, že dobre, buď sa budeme furt nechať masírovať proste tým výcucom z toho mediálneho priestoru. Však pozrime sa, čo sa dnes deje každý deň vo svete. Aké množstvo naozaj urgentných situácií, výnimočných situácií, výnimočných problematických situácií. Ty zapneš televízne noviny, nejakú RTVS a oni 5 minút proste rozoberajú nejakú, ale úplne nezmyselnú, zbytočnú udalosť, ktoré je dobre. No to, že už sa rozhodli, že jej vôbec dali priestor v prime time večerných správ, je už napováženou, ale že oni ako dajú 5-minútový priestor, potom dajú 3-minútový priestor nejaké akože niečomu, čo ako, z Reutersu sme sa dozvedeli. A potom je tam ďalších 7 vecí, ktoré sa v ten deň udiali a o tých sa vlastne nedozvieš nikdy nič. Pokým nejdeš si ty sám zisťovať a hľadať. No a zase to, ja nemám čas si hľadať, ja som rád, že dojdem domov, zapnem tú televíziu. No tak ju nezapínaj. Lebo to je presne aj s tou Markízou. Markíza proste vystrihla polovicu vety a potom, a to je ako si myslel, že tá hymna není pre nás. A čo si ty počul? Kde si to videl? No na Markíze to dávali. Aha, ty vieš, že Markíza odstrihla polovicu, vlastne prvú polovicu tej vety, kde som to adresoval konkrétnym Petraníkovi so Slávikom a s Nôtovou? Že tá moja veta začínala tým, že záprvé neoznačujte ma ako fašistu alebo extrémistu, som na to citlivý. A za tretie, vy všetci, ktorí ste tú hymnu odmietli skôr, než ste ju mali možnosť vypočuť, nie je pre vás. Lebo vy sami ste sa vyčlenili. To znamená, vy sa vyčleníte, ja poviem, že dobre chlapci, tak keď ste sa vyčlenili, tak jasné, nie je pre vás. Dobre, beriem to tak. A oni to otočia proti tebe, že on segreguje. On je fašista. On je proste fašista. On písal tú hymnu len No, samozrejme, že ani jeden normálny človek, ani jeden z mojich priateľov, ktorí naozaj to majú v hlave v poriadku, poznajú ma dlhé roky, im na toto neskočí, lebo vedia, že to je proste povrchná hra mediálna. Tam šťastie bolo to, že ja som necúvol a že som si proste tvrdohlavo stál za svojím, lebo keby som bol cúvol ako 95% muzikánskej alebo umeleckej kultúrnej sféry, ktorí sa boja tých médií, takto za klepu, že čo zase ten nový čas na mňa vyťahne, no tak vyťahnite, čo chcete. Mne to je úplne jedno. Však kde by boli tieto entity, keby im zobrali nálepky? Keby nemohli nálepkovať, že normálne im škrtnú nálepky, tak, no, tak sú v kybli, oni skončia. So všetkým, lebo nemajú argumenty, nemajú to čím podporiť, nemajú nejaké logické dôkazy, nejaký logický vývoj, tam nie je nič. Tam sú len nálepky. Lebo keď nie si s nami, ako sme pred chvíľou povedali, tak si automaticky extrémista, fašista a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A to, že oni dávajú tie balastné správy do toho správodajstva, to je si myslím, že každému jasné. Preto ani nemá význam správodajstvo ako také sledovať. Vôbec. Lebo to si stačí, prepáčte, teraz budem dosť akože ostrý, pozrieť Facebook a pozrieť Telegram. Lebo to je jedna strana, druhá strana a dokonca na Telegrame sú aj správy z druhej strany. Áno, dávajú. Kasus Belli dáva, že pohľad z druhej strany. Áno, a tam si človek spraví nejaký názor. Napríklad o tých dvoch anglických plukovníkoch, čo teraz ako sa nepríliš dobrovoľne presunuli do CPZ-ky niekde v ruskej oblasti, o tom nikde v mainstreame sa nedozviete. Tak potom na čo takéto správy vôbec pozerať? Ale vráťme sa teda k tej umeleckej obci, lebo ty v tom žiješ celý život a teda ja som mal tiež možnosť dosť rokov
vlastne spolupracovať s umelcami. Pozorovať spoza skla. S hudobníkmi a hádať sa s nimi. Kúkať do akvária. Áno. A hádať sa s nimi o tom, lebo každý z muzikantov vedel, ako sa to na tom myšpulte najlepšie hýbe. Nebohý Andrej Turok, musíme ho spomenúť, jeho hysterickú hlášku "Nemám rád zelené gombíky". On bol štepený proti zeleným gombíkom na myšpulte, hoci zelený gombík boli stredy, ale tie boli od 150 Hz do 4,5 kHz, tak ja som mu ťažko vysvetľoval, že stredy to je taký diskutabilný pojem, keď som na 150 Hz, že? No, ale to si on nedal vysvetliť, takže všetci vedeli, tak sme sa hádali. Ale k veci. Prečo je to tak, že tí, ktorí teda sa považujú za umelcov, lebo tých skutočných umelcov je už naozaj veľmi málo, prečo viac inklinujú k tým progresivistickým myšlienkam? Je to len teda kvôli peniazom, alebo je tam nejaká taká všeobecná porucha? Tým nechcem povedať, že technici inklinujú k tým konzervatívnym hodnotám ako a priori, lebo mal som tu kritika jedného profesora z košickej techniky, ktorý absolútne nič nepochopil, čo teda ja som si trhal vlasy, že ak toto môže byť vôbec technik a ešte notabene profesor, ten musí pekne vygumovávať hlavičky tým mladým ľuďom. Čím to je? Ale ja si nemyslím, že to tak je. Lebo keď bereme do úvahy teda celú tú množinu tých, ktorí sú formálne nazývaní umelcami, tak reálne z nich je umelcom možno 20%. To je pravda. To všetko ostatné sú buď ľudia, ktorí nemajú talent, ale majú zase obrovskú ctižiadostivosť, to znamená celoživotne pracujú na tom, aby sa niekde proste nejakými lakťami alebo nejakým svojím proste ultracvičením a papagajčením iných vzorov niekam dostali. Potom je tam obrovské množstvo všelijakých tých z tej manažerskej oblasti, takých tých hoštaplerov, ktorí vedia, že tam sú rýchle peniaze a hľadači talentov a čo ja neviem čo. A potom je celá tam taká tá obslužná sféra takých tých, akože držím kábel, motám a tak ďalej. Čiže to je ako z tej množiny, to je jedno delenie. A potom druhé delenie je také, že istá časť takých tých mienkotvorných, nazvime to, sú naozaj akože podplatení. To je, však v týchto dňoch a v týchto týždňoch, mesiacoch vychádzajú na povrch už konečne teda informácie, tvrdé dáta o tom, že to nie je nejaká chimérická predstava, nejaká ilúzia, ale že to je tvrdá realita, že jednoducho existuje mechanizmus, kedy niekde ti niekto povie, že prosím ťa, bolo by dobre, keby si sa vyjadroval v tomto duchu, lebo však sme my, kamoši, ne? Áno, a ide to o demokraciu. Áno, a no však, ale keď budeš potrebovať, tak ja ti viem, lebo to není ako vyslovene úplatok, že do vačku niekto z Osaka ti dá proste peniaze, ale to je o tých výhodách a proste, a na toto oni strašne radi počujú, lebo oni chcú byť súčasťou nejakej, či už scény, alebo nejakej, takej nejakej, akože polomafie, ktorá má svojské zájmy. To je všetko strašne príťažlivé pre tých povrchných ľudí. A hlavne, keď si to pozrieme, keď sa presunieme trebárs do prepitujem hereckej oblasti, no, však že tam hrá 10 hercov. No. A nikoho tam medzi sebou nepustia. Všetky seriály furt je isté. Ale to je v športe, tak to je vo všetkom. Tak. To je, bohužiaľ, to je ako princíp. No, pri výkope kanálov tam je taká dosť, by som povedal, široká a obmienia sa to. Tam dojde Ind, tam Kazach a toto. Ale u nás v tej hereckej oblasti tých 10 tam hrá všetko a im je jasné, že keby, nedaj Bože, sa nevyjadrili správne, no tak ich neobsadia na budúce. No, čiže áno. A potom presne je tam taká ďalšia skupina takých, ktorí aj niekde vnútri v nejakom zvýšky svedomia im hovoria, že není to celkom proste čestné a čisté a s kostolným poriadkom, ale nemôžem ja vystúpiť z toho tieňa, lebo však mám hypotéku, teraz sa mi dcéra narodila, čo ja spomínam, Bože Kriste, ma vyhodia z divadla, zostajem na ulici, Ježiš Mária, som len tak priemerne talentovaný, nebudem mať robotu, no tak drží hubu. No a potom je tretia kategória a to sú úplní hlupáci.
Lebo tie umelecké školy sú schopné pojať do svojich radov, respektíve celá táto umelecká branža je plná naozaj akože dosť hlúpych ľudí. Lebo existuje aj ako opačný princíp, že niekto má talent, no ale nemá kritické myslenie, nemá dostatočný intelekt, nemá dostatočné vzdelanie. To je jak, dajme tomu, aj v športe. Ako keď zoberú dieťa vysoko talentované na šport už od 6 rokov na tréningy, no tak má stále ospravedlnené hodiny zo školy. No kde je Ferko? No Ferko je na tréningu. Aha, jasné, však on sa pripravuje. Takže jadrový fyzik z neho asi nebude. No. A potom má 16, 17, 18, 19, 20, vyjadruje sa k veciam ako Dominik Hašek napríklad. To je ideálny príklad. No, tam by som ho trošku ospravedlnil. Vieš, koľko pukov on schytal do hlavy? Čak on tam musí mať normálne... Jedol sa niekedy karfiol ako mozoček? Asi raz. Je to hnusné. No a to on má v hlave. No. S najväčšou pravdepodobnosťou teda, no, ale... Ako jeho vyhlásenia sú naozaj akože pod hranicou debility, ale to znamená, že... Čiže ďalšia skupina... No a teraz celá táto množina v podstate je štedro financovaná, to znamená tie výrazné osobnosti v tej množine to robia z presvedčenia, lebo vedia, že proste keď nie dnes, tak zajtra cinkne. Za to niečo majú a tie benefity ako... Však už len to, že máš zelenú že máš televízne programy, môžeš robiť nejakú kvázi srandovnú show, alebo čo, alebo že ťa volávajú po všetkých kultúrnych domoch slovenských robiť akože osvetu, alebo že zrazu on je náš, no tak mu dajme tento event a koľkokrát ja som sedel v tých dramaturgických komisiách, keď sa robili všelijaké eventy a tam padali mená, akože koho, a ako nikdy tam nešlo primárne o to, že či to je dobrý spevák. Musí byť náš. Musí byť, akože musí nám byť sympatický a keď ty náhodou povieš, že no dobre, ale z toho umeleckého hľadiska nepadne nám to trošku ten program, keď tam máme akože kvalitné číslo a teraz dojde tento človek akože spievať, ako nemáte pocit, že to no však to všetko sa dá. No. To znamená, že tie kvázi silné osobnosti, ktoré sú presvedčené, už to majú tak otočené, že už sú naozaj presvedčení, že to je tak správne, no tak tie vedú, tie držia prím. No a všetci tí ostatní debilkovci za nimi. A tí, ktorí by s tým aj nesúhlasili, ale nemajú odvahu sa proste tomu vzoprieť, lebo ten tlak je enormný, obrovský. To, čo si môžem dovoliť ja, to, čo som si dovolil ja, to si naozaj, akože úprimne povedané, nemôže dovoliť každý. Lebo ja, záprve, mne to je jedno, či máme tresku, alebo máme steak. Aj mojej rodine našťastie to je jedno. To znamená, keď máme steak, wow, tešíme sa, keď máme tresku, tak sa rovnako tešíme, lebo aj treska je dobrá. To znamená, my sme nikdy neboli proste... zakusnutý do predstavy o nejakých, akože ja by som... Čak ja keby som možno žil v Amerike s mojím talentom, s mojimi skúsenostiami, s mojím všetkým, možno mám 4 Rolls-Royce. A čo ja viem? A možno naopak by som hral niekde v bare, ale moju radosť, moje šťastie z muziky, výška môjho honoráru nikdy neovplyvnila to, či som sa cítil spokojný alebo nespokojný. Sám v sebe, sám pred sebou. Či som ja podal dobrý výkon. Ani to dokonca, keď niekto za mnou príde a potlapká ma po pleci. Keď ja viem, že som nebol úplne dobrý. Aj za to sa ďakujem veľmi pekne, že to takto počuješ. Nebudem ti vešať na nos, že som hral na hovno, ale dobre, vážim si to, ale len ty sám sebe vieš, kde je tá pravda. Keď si naozajstný umelec, keď to robíš, keď máš sám pred sebou zadefinované, čo to je to umenie. Lenže tu sa dostávame k ďalšej veci, vlastne k prapočiatku tvojej otázky, že my žijeme v dobe, kedy devalvácia pojmov a zamieňanie si orwellovským spôsobom, však on geniálna hlava, on to proste celé nám dal vlastne, ako to bude. Je tak ďaleko, že dnes, a to nie, že dnes, ja už možno 15 rokov dozadu už som bol alergický na to, keď ma niekto nazýval, že pán umelec. Mne to slovo umelec, ja už som nechcel byť v tej množine tých umelcov. Ako, áno, som individualista, ale nie za každú cenu, že teraz ako potrebujem ja nosiť pávie pero, aby som sa odlišoval. Ale ja nechcem byť v nejakej rodine niečoho, čo zrazu... Čo to je ten umelec? Ako definujeme ho? Alebo že profesionál. Že kto je profesionál? No,
90% ti povie, no profesionál je ten, ktorý robí, dajme tomu, hrá a berie za to peniaze. A amatér je ten, ktorý to robí z lásky a robí to zadarmo. Áno, také prvé jednoduché delenie. Áno, pekseso. A ja hovorím nie. Profesionál je ten, ktorý za každých okolností, bez ohľadu na vonkajší kontext, podá svoj štandardný výkon. To je profesionál. A amatér je ten, ktorý keď sa zapne červené svetlo, tak sa dosere a nezahra nič. To je rozdiel medzi amatérom a profesionálom. Jeden z mnohých, samozrejme. No, čiže my žijeme v dobe, kedy už ten individualizmus je strašne dôležitý, lebo COVID nás rozfragmentoval na totálku, každý si nafúkal nejakú svoju bublinu a potom nám povedali, a teraz sa začneme spájať a stavať mosty. Úplný nezmysel. Každý musí nájsť svoju individualitu, vyliezť zo svojej vlastnej diery, rozkúkať sa a potom zistiť, kde sú nejakí ľudia na porúdzi a starať sa o spoločné blaho, tak ako sme sa bavili pred... A keď sme už pri tých umelcoch, tak teraz nedávno som postrehol na sieťach, že si bol veľmi rozladený, keď jeden význačný český umelec, ktorý má tak trošku slovenské meno, a hrá na sopranca. Áno, viem, kam mieriš. Čiže ja by som to nazval asi tak, že vymáhanie dlhu od mŕtvého. Áno. Naopak, ja som nebol rozladený práve. Ja som v tej najlepšej viere a v dobromyselnosti pánovi Slovačkovi, respektíve jeho dvom manažmentom, adresoval veľmi zdvorilý list, kde som sa ponúkol teda, že by sme ten dlh za Karola vyplatili, aby, tak ako som napísal, proste, aby mŕtvi mali pokoj a živí mali tiež pokoj. No. Ja som to zdieľal na Telegrame a mne tam kopec ľudí napísalo, že dajte číslo účtu, ja prispejem. Áno, len tí milí ľudia si neuvedomujú, že zase by podporili len človeka, ktorý je preslávený v československom showbiznise tým, že si za 5 českých halierov nechá aj do kolena vrtať. Takže títo ľudia, keď by chceli prispieť, tak skôr by bolo lepšie urobiť zbierku na, dajme tomu, možno sochu Karola Duchoňa, ktorého ja považujem za jednu z najdôležitejších osobností súčasných kultúrnych historických dejín Slovenska, lebo nie náhodou na ňo zase táto banda, táto chunta spustila takú polovačku. Lebo ja poznám veľa doktorov, veľa architektov všelijakých, mám dobrých priateľov v rôznych kruhoch a niet tej party, kde by proste neznel ten Duchoň, tie Karolové pesničky, proste všetci to milujú, všetci sa z toho tešia, všetci to poznáme naspamäť, všetci proste nám slzy idú do očí, keď počujeme šiel, alebo v dolinách a tak ďalej. Nehovoriac o tom, že všetci podpriemerní, priemerní a jemne nadpriemerní slovenskí umelci už zremakeovali a už si porobili proste, potancovali na hrobe. No a teraz ako prišlo k tomu, že ako začali miesiť ten Karolov odkaz, ako dali to do rúk človeku, ktorý však ten mal urobiť, nech urobí film, či to už bol, o Čaputovej už bol film. Ale tak mohol by o nejakom transvestitovi, dajme tomu, robiť film, ten bebiak, alebo také niečo, čo by sa mu tak ako tematicky lepšie hodilo. Ale aj tomu by rozumel. Určite jednak by tomu rozumel a určite by to fantasticky urobil. Ale ako, pardon, my, čo sme Karola Duchoňa, ja som mal tú česť, alebo ten zážitok raz v živote sa s ním stretnúť v jednom vo výťahu slovenskej televízie, keď ja som mal 5 rokov a išiel som s otcom do práce, lebo otec môj v tom čase pracoval v slovenskej televízii, ja som televízne decko, ja som tam behával po tých chodbách celé moje detstvo a Karol jednak spieval zo pár textov mojej pratety, lebo moja prateta je autorka textu Mám rozprávkový dom, s ktorým Karel Gott vyhral Slovenskú líru. To znamená, že to bola jedna partia. Moja mama s ním mala duety. Môj otec hral v orchestri, ktorý doprevádzal Karola Duchoňa. Martin Valihora takisto pozná Karola z detstva. Proste pre nás to je vlastne starší kolega muzikant a my tie naozajstné historky, tie príbehy s ním, tie srandy a toto všetko máme z prvej ruky. To není napísaný scenár niekoho a potom niekto iný ten scenár trošku aj ukradne a potom z toho natočí nejaký paškvil.
Je to kontroverzia, veľa ľudí je to trápny pokus, akože ten pán režisér Bebiak by sa fakt mali zhámbiť do kúta, nech si vyleje na hlavu aspoň ten kýbel s tým ľadom, ten bucket challenge nech si spraví do kamery a nech sa všetkým ospravedlní, lebo to je proste, to je viac než hanba, to je výsmech. A vieš, čo je zaujímavé? Lebo no. Ja som s Bebiakom točil jeden obraz pre seriál Odsúdené, tam som hral prokurátora. Pôsobil na mňa veľmi príjemným, ľudským a mimoriadne profesionálnym dojmom. Ale to bol rok nejaký, ja neviem, 2016, 17, neviem to už presne, ale zhruba asi vtedy. Čiže takých režisérov, jak je Bebiak, je nasušených na povale. No, ale v momente... Vôbec ho nepovažujem za dobrého režiséra. Keď začal robiť tú politiku, tak... Slabý. Však to je seriálový režisér, nejaký tam pre Markízu dobrý akurát. Tak. No, úplne niekde inde. A čo sa týka... Počkaj, ešte čo sa týka Karola, tak ja mám tú reláciu na rádiu Kix, že z kvosty môjho archívu a tam som aj Karola púšťal. A jednu príhodu som tam hovoril, tak teraz to poviem aj pre divákov môjho YouTube kanálu. Ja som ho prvýkrát zažil, sme v PKO točili, už neviem, čo to bolo, jaká relácia. A na skúške pustil sa playback, on začal spievať a playback vypadol. Lebo však vtedy tá technika bola taká, že Franto, drž ten komín do pravej platu. Karol bez toho, že by sa počul z odposluchu, on to dospieval a úplne čisto. Úplne čisto. Bez debaty. Pýtam sa, ktorý z dnešných spevákov? Nikto, ani dnes dnešných. Za celú alebo éru. Svetových. Ale veď Karol Duchoň je jeden z najväčších svetových hlasov, ktoré kedy táto planéta nosila. Bez ohľadu na to, či spieval po slovensky, alebo keby spieval po anglicky, tak Tom Jones má po chlebe. Lebo Karol mal proste tak úžasnú emóciu v hlase. On mal také srdce vo svojom prejave. A to, či pil alkohol, alebo nepil. Mňa by zaujímalo z toho tímu filmárskeho, čo točili ten film o ňom. Kto je abstinent? Nech mi dajú zoznam, koľko sa vypilo chlastu, koľko sa vyfetovalo kokainu, čo oni nazývajú kokain, pritom je to hnusný, zlý pervitín, seknutý, koľko vyhulili trávy. A všetkého ešte iného, keď oni tu oni jeho idú vykreslovať ako strašného alkoholika. A čo koho do toho? No, mám ešte jednu príhodu, keď som robil... A už som sa vidíš nasral. No, vidím. Keď som robil Technika vo Večku a Karol tam mal ako vystúpenie. A to sú feťáci, všetko. To som vtedy kúkal jak puk. No, lenže tu ide o to, že niečo bereš, ale aký výkon odovzdáš. V tom Večku on spieval a je pravda, že mal tam vodku 2 fľašky. No. A on ich za to vystúpenie dal dolu. Áno. Ale on to odspieval tak, že veď... by sa mu nikto nemohol ani do ľavého oka pozrieť. Totálne ladil všetko. On bol totálny profesionál. No, len bol to veľký umelec a veľkí umelci majú toho svojho démona vždycky. Ale prepáčte, akože... Dobre, však nebudeme pliesť hrušky s jablkami, ako teraz znížime svetovú kvalitu Modesta Petroviča Musorského, autora, dajme tomu, obrázkov z výstavy, čo je jedna z najväčších symfonických skladieb všetkých čas, respektíve napísaná pre klavír, ktorú potom Ravel preinštrumentoval pre symfonický orchester, že bol námorník alkoholik? Na Musorského nejdem, lebo on bol alkoholik? Alebo že Keith Richards celý život na kokaine, alebo že Lou Reed celý život na heroíne. A takto môžem ich menovať, čak tam nenájdeš jedného, ktorý by nebol nejakým spôsobom s tým spätý, lebo však čo? Na čo sa tu ideme hrať? Však nech si pozrú štatistiky. Však teraz našli v televízii 0,5 kila koksu. Niekto to tam mal skované. Zaujímavé, že v telke. Asi pre koho? No tak určite nechodil doslovne naftu predávať, ne? Keď to našli v telke. A vieš, aký ja som... No tak dajte tam urobiť drogové testy všetkým. Že v tých ostatných telkách nenašli nič. No. Lebo už to mali... Už to rýchlo vyfúkali radšej. Vyfúkané. No. Však tuto, vieš, čo mňa najviac dokáže rozčúliť,
je tá diskrepancia medzi tou realitou naozajstnou, o ktorej všetci vieme. Však my vieme, jak to je. To je ten fenomén verejného tajomstva. Však my vieme, kto je kto, who is who, kto za koho kope a tak ďalej. To sa vie. Veľmi veľa vecí sa vie. Ale všetci sa tak tvárime, že ako tak obchádzame tie témy a že... A že je to v poriadku. Áno. A že vlastne to ani není, alebo čo. No tak si nalejme čistého vína. Tak vadí vám, že Karol Duchoň bol alkoholik? Áno. Dobre. Tak ideme si urobiť zoznam všetkých alkoholikov v československom showbiznise. Alebo... Vieš, aký to bude zoznam? Nekonečný. No... To ty vieš sám dobre. Však neexistuje jedno nahrávanie, kde by minimálne v Slovenskej filharmonii, pokým nedávali fúkať, však polovica nadrbaných. Národné divadlo, všetci. Jediný možno, kto nepijú, sú baleťáci. Áno, lebo tým by sa motala hlava, ale však to je o čom sa tu ideme baviť. To znamená, tu naozaj sa zase len jedná o diskreditáciu. Oni si takto vychytávajú proste tie národné symboly, keď presne vedia, čo je potentné, čo jednoducho si Slováci nedajú a Duchoňa si jednoducho nedajú, lebo proste ho milujeme, lebo je to naše, lebo tie texty, lebo ten jeho hlas, lebo tá jeho slovenčina, lebo tie melódie, proste je to naše. Není to ani kopia Tom Jonesa a není to ani ruské, ani to není nijaké. Je to náš slovenský Karol Duchoň a nikto si ho nedá. Milujú ho doktori, milujú ho architekti, milujú ho muzikanti, všetci ho milujeme. A preto idú po ňom. A preto im napríklad tak strašne vadilo, že som im vyfúkol tú hymnu. A ešte som ju urobil 432. Symboly. To je veľmi dôležité, lebo to tá partia, ktorá sa momentálne tlačí... Však o 15, o 20 rokov dnešné deti, čo tam 16-roční tam myslia, že rozumejú politike, tam oni robia videa o tom, jak to strašne tomu zedli to celé. Ani nehovor. To už není ani na smiech. No a tuto sa dostávame k ďalšiemu problému. Ja som to už viackrát nakusol, že prečo tí progresívci alebo tí vyznavači progresivizmu sú takí súdržní a že tam stačí hviezd. Monolitický. Áno, a oni idú v jednom šíku. Lebo nemajú osobnosť. Tam není nikto osobnosť. Presne tak. To sú šedé myši. Všetko. Videli ste Svorku Vlkov, jak beží lesom? Každý jeden je tam, druhý je tam, tretí je tam, lebo každý individuálne si hľadá tú svoju cestu, lebo každý je osobnosť, každý je vlk. Ale ovečky, tie idú bok po boku a idú presne v tom šíku. A ja teraz nechcem urážať zvieratka, lebo tie ovečky sú na tom mentálne podstatne lepšie ako tí progresivisti, ale je to o tom. A preto sa oni tak ľahko ovládajú. Lebo tam stačí dať tej prvej ovci tam z ambasády poslať, ja neviem. Tak ale to už je minulosť, si myslím, že teraz oni musia to mať naozaj ťažké, lebo už je evidentné, že tápu. A ty si myslíš, že oni svojim mentálnym rozhľadom toto vidia, že tápu? Oni si stále myslia, že sú najlepší. To, že si myslia, že sú najlepší, to je v poriadku, ale to, že nemajú plán, či vykročiť ľavo alebo pravo nohou. Oni nemajú program, nemajú vedúceho, nemajú podvedúceho, nemajú odborníkov v daných oblastiach, čo je, ako je školstvo, zdravotníctvo a tak ďalej. Keď pominiem niektoré, alebo nedaj Bože kultúra, výbuch, nie? Proste oni nemajú nič, lebo im keby zobrali teraz Fica a celý Smer, tak oni zrazu z nich nedostaneš trojslovnú vetu. Oni nemajú o čom hovoriť. A to už nehovorím o bláznovi Zborovej, ktorý absolútne má na tom existenciu postavenú. Pozdravujem, Igor, ďakujem, lebo to je hlavný hrdina mojej knihy, ktorý teda ma podnietil na napísanie tohto sviežeho dielka. Slovenská chyba v Matrixe. No, že v podstate, ale na tomto, ale hovorím, im sa až natoľko nečudujem. Ja sa čudujem ich voličom. Lebo oni len zoberú to, čo takto dostanú od svojich voličov na striebornom tácni. Ale ten volič, čo v tých hlavách tých voličov musí byť? Teraz nabehnú komentáre, že pán Štubňák, prečo nám nadávate? Ja sa len pýtam, čo v tej hlave je... Ale majú na to právo, to je v poriadku. No a to je v poriadku, ale oni nevytlačujú viac ako 20%. To je tá chyba demokracie.
Janek Ledecký to mimochodom dobre povedal. Áno. Pred pár dňami išlo také video pekné, kde to on úplne... Videl som. Viete, čo je rozdiel medzi DPH a a HDP? Neviete, presne. dobre, no tak sa doučte a prídite na budúci rok voliť. No. Ja si osobne myslím, aj vzhľadom k tomu, že teraz sme sa dozvedeli z britských mediálnych zdrojov veľmi zásadné informácie, nie? A tie britské mediálne zdroje nevlastní nikto zo Smeru, ani z Ruska. No, to sú britské zdroje. Sú to britské zdroje a nie sú ani veľmi nejaké alternatívne, nejaká akože ultrapivnica. Sú to normálne akože mediálne informácie z britskej strany pustené smerom sem, ktoré odhalujú veľmi závažné skutočnosti. Až natoľko závažné, že bol nútený aj prezident sa k tomu vyjadriť veľmi rýchlo, lebo však obvykle má čas, ale teraz sa ako vyjadril už relatívne rýchlo. Myslím si, že aj prokuratúra bude nútená sa minimálne k tomu vyjadriť. Ak nie, no tak to bude ako na demisiu, si myslím. Tam sa to už nazbieralo. No, ale zakonšpirujme trošku. Je to taká náhoda, že tie informácie boli pustené zrovna teraz, zrovna v tomto čase, zrovna na Slovensko. No ja osobne si myslím, že to nie je náhoda, že tam jednoducho postupne prichádza k deinštalácii. Putin to povedal, tuším, v Helsinkách roku 2015, že progresivizmus je mŕtvý. Respektíve on povedal, že globalizmus je mŕtvý. On už v 2015 to ako explicitne oznámil. Samozrejme, že ten dobeh, to dobehnutie tých procesov vzhľadom k tomu, že my sme tu trošku ešte stále stredoveku. Áno, za tou stepou, tak ako sa to tu drží dlhšie a aj tie gate do zvonu sa začali nosiť až 4 roky, keď tam už neboli. Tak. No, čiže toto tam ten delay, jak by sme my povedali, tak. Tam stále je, ale asi to naozaj vyzerá tak, že niekto bol takzvané thrown under the bus, jak by povedali Američania, že hodili ho teda pod kolesa autobusu. No, lebo ja neviem, kto to tu všetko riadi, že či to je jedna skupina, či sú to dve skupiny, ktoré bojujú o nadvládu, či sú to takí cházarí proti takýmto iným zase chábadistom, alebo jak to celé je. V podstate ma to ani veľmi nezaujíma, do tej miery, do ktorej ja nie som schopný veci ovplyvniť. Ale čo som schopný ovplyvniť, je môj osobný postoj k spravodlivosti, respektíve v nespravodlivosti, ktorú vidím a ktorej som účastný. To je jediné, čo človek môže... Čiže keby sme mali pokračovať tej konšpirácii, máš pocit, že tréner, nazvime ho tréner, áno. majiteľ ihriska, áno. Zrazu zistil, že asi by bolo treba vystriedať, lebo áno. Proste ten progresivizmus sa nechytil. Takisto ako BLM tu bolo, že válalo to normálne budovy a zrazu teraz BLM, to si pamätajú len pamätníci. Ako Black Lives Matter? Black Lives Matter. Tak to bola súčasť toho protardského ako globalistického pokusu. Ale nevyšlo to. Ako na americkej pôde, samozrejme, tá šéfka zobrala 2 či 3 milióny do vačku, kúpila si haciendu a skončilo to. Jasné. No, takže... O tom aj Šimečka podľa mňa sníva. Áno. Ja si tiež myslím, že toto bude to isté a podobne skončí aj ten dúhový ošial, ktorý de facto s tými ľuďmi, ktorí sú inakší trošku, nemá nič spoločné, lebo to je tiež len politická záležitosť. Ja napríklad viem o jednej poslankyni za PS, ktorú nebudem menovať, ktorej otec je bývalý smerák, matka je hlasáčka a ona sedí akože v PS-ku. A jediný ich záujem je nahrávať čo najviac peňazí. Aj viem, kto to je, a nebudem to samozrejme zverejňovať. No, v tomto verejnom videu rozhodne nie, ale v bonusovom môžeme. No. Každopádne je ich mnoho takých, respektíve drvivá väčšina. Ako to sú není ľudia, ktorí majú... ktorí aspoň by vedeli uhrať tú naozaj úprimnú, proste tú úprimnosť ako takú. Však dobre, tak nech to hrá. No tak keď ma oklame... Keď Ludwig van Beethoven písal 3. symfóniu, tak ju písal pre Napoleona.
Keď Napoleon otočil kabát, roztrhal venovanie a napísal venovanie neznámemu vojakovi. Eroika, 3. symfónia S-dur. To znamená, chcem tým povedať to, my máme právo na to byť oklamaní, keď je niekto taký hajzel, že nás oklame. Len za to, že my sme dôverčiví, dobromyselní a není sme akože nejdeme náhodou oklamať, budem nedôverčivo voči všetkom. Ja si nemôžem ako umelec byť nedôverčivý, respektíve uzavretý voči vonkajším vnemom, lebo by som nemal nič, čo by som potom ja mohol, z čoho by som mohol tvoriť. To znamená, ja sa nebojím aj tých negatívnych emócií, aj toho, že ma niekto urazí a tak ďalej, lebo ja potom s tým musím fungovať, ja potom nejak to musím spracovať, niečo z toho vyjde, možno manželka na to napíše, ju to inšpiruje, napíše fantastický krásny text a tak ďalej. To znamená, že ja som týmto veciam otvorený a neblokujem to. Ale ľudia, ktorí sa strašne boja akejkoľvek pravdy, či už o sebe, alebo či už výjsť z tých zabehaných vzorcov. Čo keď sa naozaj dozvieme, že v roku 1920 bola poprepisovaná drvivá väčšina histórií, ktorá je predtým. Čo keď sa to náhodou dozvieme, že nám to povedia v Markíze? Čo vtedy tí ľudia spravia? Povedia, že Markíze sú hoaxery a budú si ďalej držať svoj oni? Alebo zrazu zistia, že je všetko inak? A oni budú tvrdiť, že oni to vedeli, len to nechceli dať najavo, aby sa tí ostatní nevyplašili. Zlatý. Orwell, čistý Orwell. Áno. Lebo toto čo keď je dôležité? Lebo nechcem sa vrácať do rokov 20 až 23, ale v podstate, keď si zoberieš tých ľudí, ktorí podľahli tej opichávacej propagande, nikto z nich to dodnes nepriznal. Neprizná a je N správ, N kadejakých štúdií a tak ďalej, ale oni to proste, aj keby im to doniesli, ja neviem, z najvyššej zdravotníckej organizácie, tým nemyslím VHO, ale z nejakej skutočnej, nie je tam ten podvodník z Etiópie, čo tam šefuje. No, proste oni to nepriznajú a tak to bude so všetkým. Že krásny vtip bol Cigáň Kambežiš, no a čo? No, že proste tam otázka, odpoveď absolútne sa míňajú, to sú úplne dva rozdielne svety a toto si myslím, že za tých posledných 5 rokov sa to tak neskutočne polarizovalo, že to už môže dať dohromady len jedna jediná vec a tým by sme skončili. Útok mimozemšťanov. Tak o tom sa hovorí ako veľa, že bude aj nejaký Blue Beam Project, že chystajú nejaké takéto srandy alebo tak, ale... Lebo ako ináč to ľudstvo, ktoré je totálne atomizované, rozhádané. Musia mať spoločného vonkajšieho nepriateľa. A to už nenájdeme na Zemi, to už musí byť mimo. Ja to myslím teraz akože viac menej ako žart, ale... Ale logicky mne to z toho vyplýva. Prídeš do svojej, dajme tomu, záhrady, po 3 rokoch zistíš, že je všetko zarastené, všetko zaburinené a teraz ty sa na to pozeráš a nevieš, že kde začať. Vlastne, že čo teraz? Teraz ťa zavalí ťažoba toho problému, zistíš, že je to v podstate ako keby neriešiteľné a potom si v jednej chvíli povieš, no dobre, tak začnem odtiaľto. Urobím dneska tento maličký úsek. Urobíš ho, zrazu vidíš ten pokrok, zrazu tá trávička pokosená, krásne to je, na druhý deň urobíš a tak ďalej. Tým chcem povedať jednu vec. Musí sa ľudstvo zhodnúť na jednej téme, ktorá bude natoľko dôležitá pre všetkých, ktorá je dneska rozdrvená na prach a je v nej najviac bordelu, rozmixovaná, a tej sa začne venovať. A pre mňa osobne, netvrdím, že to tak musí byť, ale pre mňa je to téma číslo 1, je téma evolúcie ako takej. A tam sa dostávame k tomu, že my tu máme pohlavie muža a pohlavie ženy. Spojením týchto dvoch pohlaví vzniká nový život. To znamená, evolúcia môže ísť ďalej. Nemám nič proti akýmkoľvek špecialitám, pokiaľ nevytvárajú utrpenie inému človeku. Na druhej strane som veľmi prísne proti deviáciám, ktoré vytvárajú utrpenie druhému človeku.
tam som za trest smrti, aj pre pedofilov, aj pre vrahov, aj pre všetkých tých, ktorí vedome ubližujú druhým živým bytostiam, zámerne. Ale nie je predsa možné, aby keď si urobíme suchú analýzu číselnú, zistíme, že nám vládnu vlastne všetko devianti. Psychopati, narcisti, homosexuáli, pedofili, tak to môžeš rátať. A celý systém kontroly, o tom by nám agenti trojpísmenkových firiem určite by nás pochválili, že chlapci, pekne ste to odhalili, vedeli povedať svoje, lebo ten celý systém funguje na systéme vydierania. Lebo takíto všelijakí ľudia majú za ušami rôzne všelijaké situácie, ktoré sú naozaj veľmi, veľmi nepríjemné. Tak, jak sa vždycky hovorilo, že proste pracovná metóda týchto agentúr je proste kamera, zbraň a dieťa. Mhm. Bohužiaľ. Ako je to smutné, je to temné, ale pokiaľ sa toto nevyčistí, že sa jednoducho títo ľudia všetci dajú bokom a prídu tam ľudia, ktorí sú profesionálne zdatní na to, lebo pri všetkej úcte k všetkým, čo sú tam a nechcem na nikoho ani útočiť, ani nemám právo ja zhodnocovať prácu nejakého ministra financií, dajme tomu. Ale to naozaj je on ten najväčší odborník na financie na Slovensku. No ja osobne poznám asi 7 lepších. Ako, dajme možno priestor nejakému aspoň uvažovaniu nad tou meritokraciou, lebo tento systém tejto demokracie, akože volený, vy ste môj, ja v zásobe, nie. Proste to musí byť pyramidálna štruktúra, ale na základe meritokracie. To znamená, že keď my budeme naša ulica, a my spolu žijeme, my spolu fungujeme, my sa spolu rozprávame, my si spolu dávame kávičky, my sa poznáme a my vydelegujeme, že ty zastupuješ našu ulicu, tak ty si priamo zodpovedný za našu ulicu. To znamená, ja keď mám problém, že mi vybuchla voda, tak volám tebe, Ďuri, prosím ťa, choď o poschodie vyššie a povedz, že nám buchla voda. A ty ma reprezentuješ. A o poschodie vyššie takisto je tam proste skupina, kde každý má za sebou proste nejakú skupinu, nejaký klan v dobrom slova zmysle. A takto to môže ísť až hore, lebo každý má na svojich pleciach zodpovednosť za iných ľudí. Ale tuto, kto z nich má reálne zodpovednosť za iných ľudí? Oni sa tým len oháňajú všetci, ale majú úplne na haku, čo si o tom myslia ľudia, to je prvá vec. Vôbec ich to nezaujíma. Nechcem všetkým krivdiť. Možno sú tam aj ľudia, ktorým naozaj záleží na tom, že kam ideme, lebo pokiaľ si nebudeme uvedomovať to, že to všeobecné blaho je základ. Lebo keď ja sám sa budem mať dobre a okolo mňa budú všetci proste v sračkách s prepáčením, no tak skôr či neskôr to dojde aj na mňa. To znamená, že to všeobecné bláho tak, aby nám všetkým bolo spolu dobre a aby sme sa všetci spolu pričinili o to, aby sme si rozumeli, aby sa mohol každý vyvíjať. Keď sa niekto tancovať spotené tance, nech to robí. Ale nemôže to byť na úkor ďalších x vecí a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A toto je to zvrátené, že tuto sa za tých posledných 10 alebo 15 rokov, kedy sa naozaj zatlačili na ten plyn a snažili sa túto globalisticko, protardsko, progresivistickú, už chorú liberalistickú ideológiu, lebo to s liberalizmom nemá absolútne nič spoločné. Nie je väčšieho liberála ako ja. To sú nálepky všetko. Preto som hovoril, keď im zoberieme nálepky, oni sú hotoví. Hotoví. Už nedajú ani jednu rozhodnú. Len to by naozaj muselo viacerým ľuďom proste na tom záležať, reálne na tom záležať. A im asi na tom nezačne záležať skôr, dokým sa zase proste, lebo to... Jak sa vraví, že sa to opakuje po špirále, vlastne historický vývoj sa stále opakuje po špirále, stále je to furt ten istý scenár, akurát kulisy sa menia a proste menia sa okolnosti a potom už keď to dojde tam, že niekto stlačí červený gombík, tak to zase ide celé do prdele, sa to vymení a potom zase sa bude čakať 2 milióny rokov, kým zase z nejakého jednobunkovca niečo vyrastie, alebo čo? Tak toto má byť. No tak jednobunkovce máme už aj dnes a sú na dosť vysokých miestach a tiež z nich niečo vyraslo. No. Zase vtip. Dobre. No. Takže asi tak. Oskar, ja ti ďakujem za tvoju návštevu. Ďakujem aj ja za pozvanie. A spravíme z toho pravidlo. Áno, veľmi rád. Dobre, ďakujem pekne. Všetko dobré aj tvojim poslucháčom. Držme si palce, respektíve držme si klobúky.